Rozľahlá obec v srdci Veporských vrchov so svojimi 13 osadami ukrýva v sebe bohatstvo, ktoré zanietení folkloristi uchovávajú už viac ako 90 rokov. Základ ich folklórnych vystúpení, ktoré sú zostavené zo zvykov spojených s dôležitými životnými udalosťami, je postavený na človeku. Pracovitom, zocelenom životom a okolitou prírodou. No, ono sa hovorí, že tí Baločania sú takí tvrdí. Ono to asi vyplýva aj z tej ťažkej práce drevorubackej, sa to tak že prenáša. A to špecifikum potom zase oni sú tvrdí, ale vedia sa dobre zabaviť a vedia byť dobrosrdeční a vedia si pomôcť. A čo sa mne veľmi páči, tak to, že na Balogu sa ešte stále udržuje ten dialekt, tá handelčina, to je nádhera. Ako aj teraz pripravujeme druhé vydanie handelského slovníka, ktoré je veľmi žiadané. Ja neviem, či nie Katka ťarchavá. No len trafená húza gága, lebo neviem... Miroslava Rosíková je prvá žena v histórii Kíčery, ktorá prevzala vedenie folklórnej skupiny po svojich predchodcoch. Je jednou z tých, ktorá si s láskou k folklóru našla aj svoju životnú lásku. Kíčera je ako jedna veľká viacgeneračná rodina. Starší odovzdávajú posolstvo mladším. A takto pokračuje z pokolenia na pokolenie. Momentálne v kolektíve je najstarší zhodou náhod aj bývalý pán vedúci Slavomír Aux, ktorý má 79 rokov. A stále aktívny. A za ním asi potom už sú naše tety. Ja zase som hrdá na to, že môžeme zažívať ich prítomnosť, pretože to sú ešte takí tí nositelia, ktorí skrz aj svojich rodičov, aj seba ešte zažili to také pravé, ktoré my na tom javisku prezentujeme, takže ja som šťastná, že ešte stále sú tu, aj keď už ich je čím ďalej, tým menej. No, tancujem od 15 rokov, to je už pekný vek, už som starší ako mladší. No folklór to je dačo nádhera, krása, ktoré nám zanechali naši rodičia. A my to chceme ďalej zveľaďovať. Balog je silná studnica takých folklórnych tradícií, takže sa snažíme s našou skupinou držať a podávať ďalej ľuďom. Dlhoročný vedúci folklórnej skupiny Pavol Ťažký viac ako 20 ročia viedol nových nasledovníkov k tradíciám svojich predkov. Môj otec bol jednom z členov folklórnej skupiny, svokor boli členovia folklórnej skupiny, takže som mal skade materiál získavať. Ja som sa snažil to robiť podľa nich, po našom, aby to nebolo dáko zumelkované, aj keď sa tam už pridajú kaďaké tieto nie. No ale snažíme sa držať to v štýle pobalocky, ako sa povie. Hej, dávame to tak do latia. Mladých učíme, ako to bolo. Učíme ich rezať a tak. Pre Kíčeru by som si želala, aby sme nezabúdali, kto sme a odkiaľ sme. A aby sme si vážili to, čo máme, aby sme to prenášali ďalej, aby tí naši, čo prídu po nás, tak isto to robili s takou láskou ako my.